Ahojte, takže sme tu zase pri novom videu. V tomto videu sa budeme vedovať tomuto ľudu. Ako ste mohli v predchádzajúcom vlogu, neviem síce kedy vyjde, ale určite vyjde skôr ako tento, vidieť v dobrodružných nákupov, kde som bol pre túto 36 až skoro pri Bratislave. Nie je to moje auto, bol som to kúpiť kamošovi a viac menej kupoval to s tým, že chce mať nejaké auto na zimu a nevedel zohnať asi nič zaujímavejšie, alebo neviem kvôli čomu ho to oslovil presne toto auto. Takže bol som ho pre ňo a ideme ho trošku prichystať na také zimné vozeníčko, nejaký základný servis. Takže ukážeme vám to, že Cabrio nie je vhodné len na leto, ale takisto splní radosť šťastnému majiteľovi aj počas zimného obdobia. Ideme to teda pripraviť na zimu. Chalanisko sa s tým chce voziť po snehu, takže musíme to trošku dvihnúť hore. Dáme tam iné kolesa, nechce do toho veľa investovať, keďže to bude len winter package. Takže potrebujeme tam dať nejaké normálne kolesa s pneumatikami, na ktorých to auto bude fungovať. Určite ho musíme trošku dvihnúť hore, pretože je veľmi nízke a všetko by z neho trhal. No a postupne si poukazujeme takú rýchlu prípravu na zimu tohto autička. Takže neprepínaj a sleduj ma naďalej. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdvihaky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. No, takže ideme si spraviť najprv taký základný servis, preventívny, a to vymeníme si olej v aute. Je to asi každého osobná vec, aký olej používa. Ja používam najčastejšie Valvoline do týchto motorov viskozitu 10V60, keďže auto bude dostávať stále náklad. Takže väčšinou pri tomto použití a pri týchto motorov používam, v podstate dávam to aj do svojej turbovky. S tým mám takú najlepšiu skúsenosť, ale ja si myslím, že to je úplne jedno, aká nie je viskozita, ale značka. Ja si myslím, že to všetko bude porovnateľné, ale v podstate tú viskozitu 10V60. Takže preventívne si v tom vymeníme olejík. Bovie kedy bol menený a určite tomu neuškodíme. Takže to bude taký prvý základ, čo sa v tom aute zrobí. Uvidíme, ako to vyzerá zo spodu. Bolo to vraj vyvarané, takže nemal by byť problém ani s dvíhaním. Čo som si všimol, výfuk tam je dejak tuningov, len zrotovaný. To budeme možno musieť opraviť, aby to nestratil, keď to bude lietať zo strany na stranu. No a trošku sa na to popozeráme, hovorím, čo si všimneme, nejaké drobné nedostatky poodstraňujeme a pripravíme to na snežik. Som zvedavý, ako to bude chodiť. Ešte vyzerá, že aj katalizátor to auto má. Či je plný, ale tuningy tu máme dobré. To som si všimol všade. Takže toto budeme musieť odstrániť, ale vyzerá to v pohode. Nie je tu dieravé. Predné ramena máme polyretány. Ešte by možno sa patrilo motoru pevniť na pevno. Stabilizátor je na polyretánoch. Adaptery tu máme. Toto ani neviem koho sú adaptery. Takže tak, dobre. Ideme si vypustiť teda ten olej. Nech nám to tečie. Pokiaľ to máme zohriaté. Tu nám chýba jedna šľupka na výfuk. Zamajzano naprava takisto je na polyretánoch, čo je super. Ale to aj chalanisko v podstate
čo som to bol kupovať, že to bolo na poliretánoch celá zadná náprava. Sú to teda svoje hrubé polosy, ale zaujímavé, že Diffig je 168 malý. Pancierové hadičky, tuningy. Ja si myslím, že na zimu to bude viac než postačujúce. Tu zdaje, ako to bude chodiť v zime. Je tu štelovák, dúfam, že sa bude dať, že bude sa dať pohodiť tie matice, pretože odvihneme hore. Tak teraz je to voľné, je to zčapané úplne dole a tým pádom, že tu ideme dať malé 15 kolesa a že by to všetko nepotrhal v snehu, musíme to dvihnúť hore. A lepšie sa v zime s tým autom, keď je vyššie jazdí, pretože strašne to potom brzí ten sneh, keď je trošku väčší sneh, tak je stále problém už potom s tým. Olej necháme asi vytiecť. Kamoš mi volal, že došli pneumatiky, tak idem zatiaľ do mesta, olej zatiaľ vytečie, pôjdeme po pneumatiky, pôjdem sa aj najesť a pokračujeme ďalej v práci. Točí ťa telka, Ujo Šimon, zbieram za bery, že by sme mali na dlhé zimné večery čo strihať. Takže to čo, vítam vás u dnešného daily vlogu, alebo ako to volá? Hej. Live by Roman? Hej. Dobre. Ideš to vyzuť, ja to mám už vyzuť. Vieš čo? Taký si lenivý, že ja mám vyzuť, ne? Vyzuť viem, no toho som chcel, že bral by som ti aj s gumou. Alebo najlepšie aj ty vyzuj, lebo ja to aj tak budem musieť obuť a zase vyvážiť. No. A vyvažovačku mám na firme. Vieš, to aha, lepšie, no dobre, dám tebe dobre. Peniaze, vyváž to Dobre, koleso. OK, dobre. Tu máme najlepšie gumky. No chceme sa dneska voziť. Dneska? Vieš čo? Tá asi na naše miesto so Zagom. Aha. Len ja som myslel, že bude mokro. To s tým na mokrom. Nie, čo si, ja to tie gumy aj nedám teraz, mám druhé. Ale akože na mokrom som sa chcel pozrieť. Veľmi je trafené, nebude ho treba zvárať. A povedz, že medzi lúčom vpredu. Tu. Akej pukne? Bude ho treba urobiť proste. Dobre, len a ďalšia vec je ešte tá, že to farba pôjde do ryti, hej? Rovno mu volaj. To zastudená ani nebude toto, vieš. To musí nahriať, 100%. Pozri sa, tak či tak ten disk je v podstate, keď sa neopáli. Ale mu povedz rovno, že tá farba bude opalená, lebo on to musí nahriať, vieš. To zhorí tá farba tam, aj bude otlačené tu na, vieš. Od toho, jak to bude tlačiť. Vieš, ja som nevedel, že tu je predná strana, aby som ti to hneď povedal. Takže toto mu rovno povedz. Že proste tá farba bude zničená, vieš. To nedá sa bez toho zrobiť, lebo on to musí zohriať, to zastudená mu to pukne, vieš. Pozri sa, jak bude, tak bude, treba ho aspoň opraviť na toľko, že by sa dal použiť. Hej. Takže ideš aj ty večer? Čo ja mám večer? Či, pozeráš sa na No však odprezentuješ 2.8, nie na predaj, na bazoš. Hej, Nie? Strandista. Volal ti takto ináč? Môžeme teraz ju ísť odprezentovať do videa. Môžeme. Môžeme odprezentovať. A volal ti už takto na ňu? Jolita, už keď si tu, dám ti Mikulášsky darček. Jaký? Ja, včielka toto? Nie. Keď zasmeješ sa trošku. Včielka, jak sa to volá nový? Jak to je, keď to máš nové oblečenie? Jak to prišiel nový? Čo? Prišiel nový merch? Či čo to je? Nie merch, jak sa to volá? Čo na mňa vytasíš? Ale o to sa nepozeraj sa. No. Počkaj. Toto sú koho kolesa tu? Toté? To skade si zohnal? To teraz si kúpil? Či to už ich máš dlho? Možno príde Santa. Toto jak žene ukážem, ale to čo tam je, Nuka? CDčko. Porňaky? Čo ty si, žena ma zahluší more. Daj tam mladým chlapcom. Mi stačilo? Daj mladým chlapcom. Počuj, žena ma zahluší. Som to chcel. To sú tie RHZV3, nie? Toto? Nie, to sú Real Mesh. A to je čo, 9,5? 17? 9,5 a 9. Ja, že to je po kuse, hej? Nie. Všetky 4 mám, ale zadné sú 9,5 a predné sú 9. Hej. Bo toto sú tie dáre, nie? Kolesa tu na. Hej. Hej.
Fajne, fajne. Dobre, ideme ja Šimon, bo tiež mám toho dosť. Čo ešte ideš robiť? No tá idem do Askofu po olej, idem vymeniť olej v toto 36 kabriu, prezujem ju rovno, bo to jemu idú 4 gumy. Mu to prichystám a treba mi vymeniť olej v totej 2,5, čo sa chcem ísť voziť, ale ja som myslel, že budem rholiť mokro, vieš, a nemám ani... Akože mám gumy, ale nechce sa mi prezuje, ja som myslel, že tak pôjdem bez gum, len sa povozím kus, vieš, a idem naspäť, vieš. Nechcel som tak. Nie, určite nie. No. Nie je také počasie, keby bolo, že fakt, že by bolo mraz, že fakt by stiahlo. Ale ja som rozmýšľal, treba mi ho dostať do Olšan, že by som zriešil tú zadnú napravu, vieš. Tie ramená, tie poretany a toto všetko. A aj tak budem musieť asi na vozíku. Tak naložím čierne kúpe na vozík, čierne kúpe dám tu ku tebe do garážu, stať a zoberiem M4, dám tam, bo to tam bude dlho na zdvíjaku vzadu, jak ju tam dám, vieš. A aspoň nebude na vode, vieš, auto. No, takže sme naspäť v dielni. Olejček máme odkvapkaný, ideme si dotiahnuť šrubku, vymenieme si ešte olejový filter a môžeme to poskladať. Rozumiem, či k tomu je nová podložka medená. Takže pokračujeme ďalej. Najdôležitejšou časťou zimnej výbavy sú zimné pneumatiky. Takže idem vám ukázať, čo používam ja. Je to asi najlepšie pomer cena kvalita. Veľa ľudí tieto pneumatiky poznáte. Sú to v podstate vrániky. Tu je, keď sa dobre nemýlim, český výrobca Green Diamond. To znamená to, že v tej gume sú kúsky karbidu. To sú také tvrdé čiastočky, ktoré majú tendenciu kvázi na zľadovateľom povrchu sa skorej zahrízať do tohto povrchu. Čiže spôsobuje to, že tým pádom pneumatika by mala mať lepší grip. Čo sa týka ceny, je to asi najlepšia pneumatika, ktorú som zatiaľ mal. Nesklamala, čiže viac menej stále každú zimu odporúčam tieto pneumatiky kúpiť nové. Pretože po roku už predsa tá guma nie je taká, ako keď je nová. A druhá vec, čo je dosť veľký faktor, je to, že tá pneumatika, pokiaľ je nová, tak má všade hrany. Tieto hrany sa všade opotrebujú. Čím to je viacej oble, tým tá pneumatika stráca tie perfektné jazdecké vlastnosti. Ale hovorím, som maximálne spokojný s tou gumou, funguje dobre. Je to taká plávajúca guma, hej. Nehovorím, že nie, ale ja si myslím, že to asi každá jedna zimná pneumatika je taká mäkšia, ale má perfektné jazdné vlastnosti, či už na snehu, ale takisto aj na vode. Veľmi dobre sa mi na tom chodí aj na vode, pretože aj keď šmykam na aute na vode, odchádza auto tak plynule. Není to také, že drží a naraz v podstate odíde, hej. Veľmi príjemne sa mi na tom šmyka, v podstate aj na vode dosť isto. Hej, že nebojím sa toho a jednoducho cítiš, že tá pneumatika, aj pokiaľ je nejaký len zľadovateľný povrch alebo vyslovene mokrý na ceste a človek na nej šmýka, tak cítiš, že tá guma funguje, že jednoducho keď aj ten plyn uberiem, tak má tendenciu sa to zvolnávať. Ja som, hovorím, čo sa týka jazdných vlastností, veľmi spokojný, čiže v podstate používam to. Najlepšie pre mňa, čo sa týka rozmeru, je 15 a 15 čo najnižšia a najúžšia z jediného dôvodu, tie 36 5 nemajú nejaký extra výkon. A druhá vec je aj pri tých väčších rejdoch je problém vpredu, aby sa to nikdy neopieralo. A v podstate čím menšie koleso, tým lepšie. Hej. Čiže v 15 najmenší rozmer, ktorý dostať skúpiť je 185 60 15. Takže toto som v podstate odporučil aj chalaniskovi, ktorý má toto auto. Respektíve neodporučil. Ja som ich rovno objednal, ani som sa o to nepýtal. Lebo ako v tejto cenovej relácii je to asi jedno. Disky je úplne jedno, je to viacej estetika. Tieto plecháče budú vyzerať veľmi krásne na tom aute. Veľmi sa na to teším, ale tak bytočne do toho veľa peňazí tlačiť nechcel. Takže očistili sme si dosadacie plochy. Dáme nové ventily, ideme to obuť. No a ideme to nahodiť na auto.
Predtým si ešte nastavíme zadok, sa mi zdá, že tam chalanisko, ktorého som kúpoval to auto, dával série pružiny, takže zadok stojí pomerne vyššie oproti predku. Predok ešte budeme musieť vyšrubovať a dvihnúť to hore. Takže čo sa týka obutia, asi to je tak všetko, aj čo sa týka skúseností. Pokiaľ neviete čo obuť, určite nebudete sklamaní z tohto tuna. Viac menej, keď sa ma niekto pýta, asi toto je taká jasná voľba. Sú určite aj kvalitnejšie pneumatiky, ale tam je cenová relácia za kus úplne niekde inde, hej. Čiže ja som s tým veľmi spokojný a pred každou zimou si objednám nové tie gumy, aj keď už posledný krát stále ľutujem, či mám objednať, či nemám objednať, keďže ve zimné večery je ich stále menej a menej, keďže toho snehu máme stále menej a menej, no ale bez toho to nejde. Jednoducho je to cítiť už, keď človek inde na bočných tých gumách, už to nie je to, čo to je na nových gumách, takže jednoznačne pred zimou povinne nakupovať nové pneumatiky a budete určite s tým spokojní. No, ideme dotiahnuť ešte koleska s momentovým kľúčom. Treba nám ešte opraviť ručnú brzdu, ktorú som otrhol. Vám za chvíľočku ukážem, keď som bol skúšať auto. Ako ja by som si poradil zimu aj bez ručnej brzdy, keďže ja väčšinou používam v zime také auto, kde ručná brzda nie je. Keď by som viacej piloval techniku, ako pracovať s váhou z auta. Ale určite s ručnou je to jednoduchšie šmykať, keď ju máte. A keďže toto auto nie je moje a chalanisko to tam chce, asi ja by som si to opravil, keby som to trhol, tak musíme to opraviť. Treba mi vybrať vonku ešte zalomenú šrubu. Hneď vám ukážem, že kde. Či nie je náhodou odesácká ručná brzda. A čo ma to dosť prekvapuje, lebo možno to nie je Odesa, ťažko povedať. Aha, koho tu máme? Koho tu máme? No poď von na Dela, šup šup. No. Tu máme ručnú brzdu, ktorú som takto odlomil. Treba mi tento závit vybrať vonku a sústružníkovi dám toto tu prerobiť a sa to zavalí na novo a bude zase šrubovacia, čo je trošku nie že problém, ale bude mi treba toto tu vybrať vonku. A neviem, či to budem zvárať, alebo mi to pôjde len tak s sekáčom, to podľa mňa nepôjde, ale nechcel som to tu zvárať, lebo nechce sa mi vyťahovať zváračku. Skúšam tam zavrtať jemnú dierku a potom tam nabijem nejaký križový šrubovák a vyskúšam to vytočiť. To by nemalo by to byť extrémne silno dotiahnuté. No nepamätám sa, jak som to doťahoval. Len či do toho železa budem vedieť zavrtať. No, neviem, či to nie je malé. Uvidíme. Mohlo by to ísť. Ide. Paráda. Takže podľa tohto zavitu musíme dať vysústružiť taký tu na prípravok. Dať čo pevnejšieho očividne, aby tá ručná bola naspäť odnímateľná. Možno bude trošku kratšia, možno ani nie. Uvidím, jak to vymyslím. A to je v podstate jedno, to je tak ten vajný válček, lebo strašne ťažko išla tá ručná brzda. No, asi taká prvá etapa toho auta je za nami. Olej máme teda vymenený. Máme to prebruté na zimákoch. Dvihli sme to hore. Opravíme ešte tú ručnú brzdu. A myslím si, že keď nás sneží, môže to ísť chalan skúšať. Do budúca by som ešte odporúčil opraviť ten výfuk, pretože mám je zdrotovaný
Neviem, aká životnosť toho bude, takže uvidíme. No ale možno... Ja by som si to neopožičal, dal by som dole strechu. A natočil by som také video na snehu. Mohlo by to byť zile. Možno také podložky, určite by som doporučil mu ešte možno nejaké sedačky na to. Ale verím tomu, že ak ešte niečo bude robiť, tak mi to donesie a natočíme si z toho ďalší príbeh. Takže pokiaľ sa ti takéto moje videá páčia, kľudne ma sleduje naďalej, budem rád. Lajkuj, zdieľaj to, nech to vidí čím viac ľudí a nech máme čím väčšiu podporu. Takže ešte ahojte a prajem vám pekný zvyšok večera.